Je útorok 23. november. Vitajte pri krátkych správach. Dnes ráno v centre Vojky zhorel autobus dopravnej spoločnosti Lastasriem, ktorý prevážal cestujúcich na linke Krneševce Stará Pazova s odchodom z Krneševiec o 5. hodine 10. minúte ráno. Toto nešťastie sa stalo dnes ráno okolo 5. hodiny, keď autobus vyšiel z garáže a chystal sa na svoju pravidelnú jazdu. V centre Vojky si šofér všimol, že niečo nie je v poriadku a z vozidla vystúpil hneď, ako videl dym valiaci sa z motora v zadnej časti autobusu. Oheň sa pokúsil uhasiť sám, ale bezúspešne. Požiar uhasili hasiči zo Starej Pazovy. Našťastie v tomto prípade nie sú evidovaní žiadni zranení. V skorých raných hodinách bol autobus skoro prázdny. Riaditeľ podniku Lasta Stará Pazova Zoran Tomaševič bol hneď oboznámený s týmto prípadom a vyšiel na miesto požiaru. Podľa jeho slov autobus bol vyrobený v roku 2010 a riadne prešiel všetkými technickými kontrolami. Predpokladá sa, že oheň spôsobili elektroinštalácie, ale presnú príčinu potvrdí až detailné vyšetrovanie. Konštrukcia zhoreného autobusa stála na ceste pred školou asi do pol desiatej. Po jej odstránení doprava v tomto úseku sa znormalizovala. Prezident Srbska Aleksandar Vučić poslal dnes smútočný telegram prezidentovi Severného Macedónska Stevovi Penderovskému a predsedovi vlády Zoranovi Zaevovi, a to z dôvodu ťažkej dopravnej nehody, ktorá sa stala pri požiari autobusu so severno-macedónskymi poznávacími značkami na diaľnici v západnom Bulharsku. Zomrelo pri tejto nehode 46 ľudí. Väčšinou sú to občania Severného Macedónska a medzi obeťami je aj 12 maloletých. Medzi osobami, ktoré prežili nehodu, je aj občan Srbska z Preševa. Na zasadnutí obecného odboru srbskej naprednej stránky, ktoré sa konalo včera večer, bol na programe len jeden bod, a to návrh, aby sa poskytla bezvýhradná podpora súčasnému prezidentovi Aleksandrovi Vučićovi aj v následujúcom prezidentskom mandáte. Medzi členmi bol tento návrh jednohlasne prijatý. Zasadnutie zhromaždenia SNS sa bude konať 27. novembra o 10. hodine v hale športu v Novom Belehrade. Na tomto zasadnutí bude prítomných aj 20 členov z radu obecného odboru SNS. Väčšina bodov na 14. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova, ktoré sa bude konať zajtra o 10. hodine, sa týka rebalancov rozpočtov miestnych spoločenstiev a verejných podnikov a inštitúcií v súlade s novým rebalancom rozpočtu zakladateľa, ktorým je obec Stará Pazova a ktorý bol schválený na minulom zasadnutí. Dôležitým bodom bude aj prerokovanie rozhodnutia o prijatí projektu verejno-súkromného partnerstva na zverenie komunálnej činnosti údržby miestnej cestnej infraštruktúry. Vláda Srbska schválila tento projekt, podľa ktorého by v priebehu následujúcich 5 rokov cestná sieť na území obce Stará Pazova mala byť zrekonštruovaná v súlade s týmto projektom. Ďalším bodom programu bude aj zmena plánu generálnej regulácie Nová Pazova, ďalej vymenovanie jedného člena rady školy a poslanecké otázky a diskusia. Počet testovaných na koronavírus v staropazovskej obci sa znižuje a tým pádom je aj menej evidovaných pozitívnych. Vyhlásila to dnes riaditeľka domu zdravia Snežana Tabakovičová. Denne sa v COVID-ambulancii testuje okolo 60 pacientov a pozitívnych je momentálne menej ako 30. Napríklad dnes bolo testovaných 55 osôb, z nich 16 boli pozitívni. Podľa Tabakovičovej predĺžené jesenné prázdniny dali dobré výsledky, lebo je evidovaných aj menej pozitívnych detí. V komplexe pazovských bazénov denne rozdajú asi 300 vakcín a v Starých Bánovciach denne okolo 100. Aj naďalej je najväčší záujem o tretiu dávku vakcíny. Momentálne sú k dispozícii vakcíny Sinopharm, Pfizer a Sputnik V. Všetci, ktorí čakajú na vakcínu AstraZeneca, ktorá momentálne na sklade nie je, treba sa prihlásiť zdravotníkom na pazovských bazénoch a vyjadriť záujem o túto očkovaciu látku. Do konca mesiaca bude ukončené aj očkovanie proti sezónnej chrípke. Voľných je ešte okolo 500 dávok vakcíny, aj troj, aj štvorvalentných. Očkovacie centrum na bazénoch je otvorené počas pracovných dní aj v sobotu od 8. do 15. a očkovanie v Starých Bánovciach je možné tento týždeň od 13.30 do 20. hodiny.
Na základe nariadenia obecnej inšpekcie týmy verejnokomunálneho podniku Čistoča dnes vyšli do terénu, aby očistili divokú skládku odpadu na vojenskej ceste v Novej Pazove. Ide o veľkú hromadu komunálneho, ale aj stavebného odpadu a podľa odhadov zamestnancov ide o približne 30 tón smetia. Na čistení tohto smetiska sa bude pracovať aj zajtra. Podľa slov Zorana Kostiča, šéfa mechanizácie v podniku Čistoča, na tom istom mieste sa divoké skládky odpadu stále opakujú a tohto roku už raz rovnaké miesto čistili. Aby sa v budúcnosti vyhlo takýmto problémom, verejnokomunálny podnik apeluje na občanov, aby nevyhadzovali odpad na miesta, ktoré na to nie sú určené, a v prípade väčšieho množstva odpadu z domácnosti odpad sa môže za určitý poplatok odviesť priamo na mestské smetisko. V Staropazovskej knižnici Dositea Obradoviča sa včera večer konala prezentácia najnovšej knihy Mileny Severovičovej Gašparičovej. Kniha poézie má názov Dom na Korfu. Autorka sa venuje tvorbe pre detí i dospelých a najviac inšpirácie získava z lásky, krásy kvetov, slobody a splynutia života. Konkrétne pre túto knihu nachádzala inšpiráciu v častých letných dovolenkách, ktoré strávila na Korfu s rodinou. Na včerajšom literárnom večierku okrem autorky hovorila aj jej dlhoročná priateľka a kolegyňa Gordana Vujanovičová, ktorá prezradila, že Gašparovičová je veľmi sčítaná, vtipná a nekonfliktná osoba, ktorá sa nerada chváli, a pochváliť sa môže napríklad aj tým, že z nemčiny preložila 150 najkrajších básní Hermana Hesseho a vydala zbierku s názvom Maliarova radosť. V stredu polooblačno, no meteorológovia sľubujú viac slnečných intervalov než tých oblačných. Teplomer bude ukazovať hodnoty len od 1 do 6 stupňov a slabý vietor pocítime z východu. A na záver ešte krátka meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes oslavuje Dagmara, zajtra sú dve mená Emília a Milina. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.